k medializovanému videu. Pánovi z videa už bol súdom vydaný platobný rozkaz na vrátenie pôžičky a toto je jeho stratégia obrany, keďže peniaze vracať nechce. Jeho právo sa týmto spôsobom brániť, musím to rešpektovať, a celá vec pravdepodobne skončí pred súdom, ktorý však už uznal video z garáže ako právoplatný dôkaz o pôžičke a vydal platobný rozkaz na vrátenie pôžičky. Osobne si myslím, že video pána Havíru je iba pokusom o prekrytie problémov strany Hlas. Jeden z ich problémov, ktorý v mediálnom priestore absolútne zanikol, je tajné stretnutie prezidenta Petra Pellegriniho a špičiek strany Hlas. Matúša Šutaj-Eštoka, Kamila Šaška, Erika Tomáša a Richarda Rašiho v kúpeloch v Turčianskych Tepliciach. Toto stretnutie už stihla poprieť prezidentská kancelária aj Kamil Šaško. Všetkým zúčastneným dávam čas povedať pravdu a stretnutie priznať. Zároveň považujem za žiadúce ľuďom vysvetliť, čo na týchto stretnutiach Matúš Šutaj-Eštok a vedenie Hlasu s oficiálne nestranným prezidentom Petrom Pellegrinim preberajú. Popredu upozorňujem, že k stretnutiu existuje aj dôkaz a v prípade, že sa rozhodnú aj naďalej klamať, ho čoskoro zverejním. Občania si zaslúžia vedieť pravdu o tom, čo sa deje v strane, ktorej dali vo voľbách svoj hlas a kto ju v skutočnosti riadi.